Ahojte, dnes chcem vysvetliť, ako sa pozerám na rebalancing portfólia, ako sa to robí učebnicovo a ako to vidím a robím ja. Na zmenu veľkosti, prípadne výmenu jednotlivých pozícií sa treba pozerať nie ako na nejaký krátkodobý trading, nie ako na povinné presúvanie peňazí každý mesiac a už vôbec nie ako na náhodné predávanie pozícií len preto, že sú v zisku. Rebalancing je podľa učebnice hlavne návrat portfólia späť k cieľovej alokácii a k pôvodne zvolenému riziku. Jednoduchý príklad. Investor chce mať 60% v akciách a 40% v dlhopisoch. Ak akcie silno vyrastú a zrazu tvoria 75% portfólia, portfólio je rizikovejšie, než pôvodne plánoval. Rebalancing znamená, že časť ziskov z akcií presunie späť do dlhopisov, aby sa vrátil k svojmu systému. Toto je klasický učebnicový prístup. Veľké ETF fondy to robia veľmi podobne, ale ešte mechanickejšie. ETF väčšinou nerozmýšľa ako investor. ETF iba kopíruje index. Napríklad fondy na S&P 500 držia firmy podľa váhy v indexe. Ak sa index zmení, fond sa musí prispôsobiť. Keď index pridá novú firmu, ETF ju kúpi. Keď index firmu vyradí, ETF ju predá. Nie preto, že manažer má názor na danú akciu, ale preto, že metodika indexu to vyžaduje. Niektoré indexy sa rebalansujú kvartálne, niektoré raz ročne, niektoré podľa odchýlky váh alebo pri špeciálnych udalostiach. Equal weight indexy napríklad pravidelne vracajú všetky pozície späť na rovnakú váhu. To znamená, že automaticky predávajú víťazov a dokupujú zaostávajúce firmy. Nasdaq 100, Russell indexy, MSCI World alebo dividendové ETF majú tiež svoje vlastné pravidlá, termíny a metodiku. Pointa je jednoduchá. Veľké ETF fondy nerebalansujú podľa emócií, majú systém. A presne toto je podľa mňa najdôležitejšia lekcia aj pre individuálneho investora. Nie je podstatné kopírovať ETF fondy jedna k jednej. Podstatné je mať vlastný systém. Existuje viac druhov rebalancingu, poďme na ne. Prvý je časový rebalancing. Investor si povie, že portfólio skontroluje raz mesačne, raz kvartálne alebo raz ročne. Výhoda je disciplína. Nevýhoda je, že niekedy môžeš robiť zmeny len preto, že prišiel dátum v kalendári, nie preto, že sa naozaj niečo zmenilo. Druhý typ je rebalancing podľa odchýlky váh. Napríklad si poviem, že jedna pozícia nemá presiahnuť 3,5% portfólia. Ak sa dostane nad tento limit, začnem riešiť trim. Nie automatický predaj, ale kontrolu, či je váha ešte primeraná riziku. Tretí typ je cash flow rebalancing. Ten mám veľmi rád pri dividendovom portfóliu. Nemusím hneď predávať existujúce pozície. Nové vklady a prijaté dividendy smerujem tam, kde je portfólio podvážené, kde je lepšia valuácia alebo kde chcem zvýšiť budúci dividendový príjem. Štvrtý typ je capital recycling. To znamená, že kapitál presuniem z jednej pozície do inej, pretože inde vidím lepší pomer výnosu, rizika a kvality. Napríklad zatvorím pozíciu so ziskom, kde dividendový výnos už nie je taký atraktívny a kapitál rozdelím medzi viacero firiem s vyšším forward yieldom, lepším cash flow alebo lepšou sektorovou diverzifikáciou. A potom je tu quality rebalancing. To je pre mňa jeden z najdôležitejších typov. Ak firma zníži dividendu, výrazne zvýši payout ratio, zhorší cash flow, príliš sa zadlží alebo prestane zapadať do stratégie, nepozerám sa iba na to, či som v zisku alebo strate. Pozerám sa na to, či daný kapitál stále patrí do môjho dividendového portfólia. A teraz môj konkrétny prístup. Ja nespravujem index. Spravujem dividendové portfólio. Mojím cieľom nie je mať dokonale rovnaké váhy všetkých pozícií. Mojím cieľom je budovať stabilný mesačný príjem, zvyšovať dividendový cash flow a držať riziko pod kontrolou. Podľa najnovšieho stavu portfólia mám približne 65 aktívnych obchodovateľných pozícií po odrátaní zmrazených ruských ADR. Z toho je 64 akciových pozícií a jedna kryptopozícia v Bitcoine. Žiadna aktívna pozícia dnes nepresahuje môj maximálny limit 3,5%. Najväčšie pozície sú približne okolo 2,8%. To znamená, že portfólio nie je závislé od jednej firmy. A to je pre mňa dôležité.
Na druhej strane 65 pozícií už je široké portfólio. Preto pri pridávaní nových mien musím byť opatrný. Každá nová pozícia musí priniesť niečo navyše. Vyšší dividendový výnos, lepšiu kvalitu, lepšiu geografickú diverzifikáciu alebo stabilnejší cash flow. Ak to neprináša, radšej posilním existujúci kvalitný holding. Najväčší sektor v portfóliu je aktuálne sektor financie, približne 31%, čo už je dosť vysoká váha. Neznamená to automatický problém, ale znamená to, že tento sektor sledujem pozornejšie. Ak mám príliš veľa kapitálu v bankách, poisťovniach, BDC alebo finančných spoločnostiach, musím sa pýtať, či mi tento sektor stále prináša dostatočný výnos za riziko. Ďalšie významné časti portfólia sú Industrial Services, Transportation, Energy, Utilities a materiály. To sú sektory, ktoré pri dividendovej stratégii dávajú zmysel, pretože často stoja na reálnych aktívach, infraštruktúre, komoditách, energiách alebo stabilnom cash flow. Ale aj tu platí, že nič nechcem preháňať. Shipping môže byť veľmi výnosný, ale je cyklický. Energetika môže platiť vysoké dividendy, ale závisí od cien komodít. BDC môžu prinášať pekný výnos, ale sú citlivé na úroky a kvalitu úverového portfólia. Preto rebalancing u mňa nie je len otázka, čo vyrástlo najviac. Je to otázka, čo sa zmenilo v pomere výnosu a rizika. Ak kvalitná firma vyrastie, ale stále má dobrý dividendový výnos, rozumný payout, silný cash flow a váha je stále pod kontrolou, nemusím robiť nič. Predávať len preto, že som v zisku, nie je stratégia. Naopak, ak pozícia výrazne vyrastie, dividendový výnos klesne, valuácia už nie je atraktívna a inde viem získať vyšší forward yield pri podobnej alebo lepšej kvalite, vtedy dáva capital recycling zmysel. Toto je rozdiel medzi obyčajným profit takingom a premysleným rebalancingom. Profit taking je predal som, lebo som v zisku. Capital recycling je predal som, lebo kapitál vie pracovať efektívnejšie inde. A to je veľký rozdiel. Ako často teda rebalansujem? Portfólio sledujem priebežne, ale veľké zmeny nerobím často. Mesačne kontrolujem váhy pozícií, sektorové rozloženie a dividendový príjem. Kvartálne sa pozerám hĺbšie na výsledky firiem, payout ratio, cash flow, zadlženie a kvalitu dividend. Samotný rebalancing robím len vtedy, keď existuje jasný dôvod. Nie každý pokles je dôvod na predaj. Nie každý rast je dôvod na trim. A nie každá nová príležitosť je dôvod pridať ďalšiu pozíciu. Niekedy je najlepšie nerobiť nič. Aj to je rozhodnutie. Môj cieľ nie je mať portfólio, ktoré vyzerá aktívne len preto, že sa v ňom stále niečo deje. Môj cieľ je mať portfólio, ktoré každý mesiac pracuje, vypláca dividendy a zároveň nie je závislé od jednej akcie, jedného sektora alebo jednej krajiny. Preto používam kombináciu viacerých prístupov. Cash flow rebalancing cez nové vklady a dividendy. Capital recycling, keď viem kapitál presunúť do lepšej príležitosti. Kontrolu váh, aby sa žiadna pozícia nestala príliš veľkou. A quality rebalancing, keď sa zhorší fundament alebo dividendová kvalita. Portfólio som vybudoval hlavne na základe investícií formou DCA, ktoré robím na mesačnej báze. Samozrejme, moje pravidelné vklady už dnes nemajú na celkovú veľkosť portfólia taký výrazný vplyv ako v prvých rokoch. Portfólio je už podstatne väčšie, takže jeho ďalší vývoj čoraz viac ovplyvňuje najmä výkonnosť existujúcich pozícií, reinvestované dividendy a celkové zloženie aktív. Rebalancing pre mňa nie je cieľ, je to nástroj. Cieľom je stabilný dividendový príjem, rozumný rast kapitálu, kontrolované riziko a portfólio, ktoré dokáže prežiť aj slabšie obdobia na trhu. Takže môj pohľad je jednoduchý. Držať kvalitné pozície, pridávať tam, kde sa zlepšuje výnos alebo valuácia, trimovať tam, kde je váha alebo riziko príliš vysoké a predávať vtedy, keď sa investičný príbeh zhorší alebo kapitál vie pracovať lepšie inde. Nie mechanicky, nie podľa emócií, ale podľa dát, váh, dividend, cash flow a celkovej štruktúry portfólia. Presne takto riadím moje dlhodobé dividendové portfólio. Nie tak, že budem držať každú pozíciu navždy, ale tak, že kapitál bude priebežne pracovať tam, kde má najlepší pomer výnosu, kvality a rizika. Toto nie je investičné poradenstvo.
Zdieľam iba svoj osobný pohľad a vlastný spôsob riadenia portfólia. Každý investor by mal robiť vlastné rozhodnutia podľa svojej situácie, cieľov a tolerancie rizika.